Dobrý deň, to je Miro Smolíček z ADHD Online.sk. Dneska som sa tak trochu potichu vytratil z domu, aby som sa s vami podelil o niekoľko myšlienok. Prvá vec, ktorá ma napadá je, že kde sú všetci ľudia, ktorí trpia ADHD. Myslím tým, kde sú všetci dospelí, ktorí sú postihnutí syndromom ADHD. Je tu predsa veľa štúdií, ktoré hovoria o tom, že je tu 4, 5, možno 6% ľudí z populácie, ktorí objektívne trpia týmto syndromom. No a ja sa pýtam, kde sú. Mojou súkromnou odpoveďou bude, že sú na ulici a žijú svoje tvrdé životy. Idú pravdepodobne z práce do práce a majú zničené svoje sociálne vzťahy. Ich život je skrátka zbytočne ťažký. Jedným z hlavných dôvodov, prečo je to tak, je pravdepodobne preto, že neboli diagnostikovaní. Mnohí vlastne vyrástli počas socializmu, kedy sa o ADHD a nič podobne nikto samozrejme nezaujímal, ale títo ľudia sú objektívne tu. Možno by ste mohli namietať, že aj takýto človek by mal za seba prevziať zodpovednosť. No to určite áno. Ale ja sa pýtam, je možné prevziať za seba zodpovednosť v prípade, keď neviem, že je tu nejaká dysfunkcia, ktorá efektívnym spôsobom ničí môj život. Som vtedy zodpovedný alebo nezodpovedný? Podľa mňa ani jedno, ani druhé. Neviem o tom, že je tu problém, o ktorý by som sa objektívne mal zaujímať a ktorý je v skutočnosti riešiteľný. A čo v prípade, že sa objaví človek, ktorý sa rozhodne ísť za psychológom alebo psychiatrom s tým, že chce riešiť svoju situáciu? Veľmi ľahko sa môže dostať do pozície, kedy natrafí na odborníka, pre ktorého hyperaktivita tiež ako keby neexistovala. Vtedy je veľmi nepravdepodobné, že dostane pomoc, ktorú v skutočnosti potrebuje. Riešením je informovaný a vzdelaný klient, ktorý sa zaujíma. Vtedy predpokladám, že moja pozícia bude lepšia a mám väčšiu šancu, že dostanem pomoc, ktorú naozaj potrebujem. A to je z môjho príspevku na teraz všetko. Budem rád, ak na môj videoblog budete odpovedať, či už prostredníctvom odkazov alebo kontaktov, ktoré sú uvedené na mojej webovej stránke www.adhdonline.sk. Dovidenia.